Ahojte, dnes si predstavíme novinku od Apple, je to nový iPhone 16 Pro. Tento iPhone som si zakúpila v čiernej farbe, mne v podstate na farbe až tak nezáleží, podstatné sú funkcie, ktoré tento telefón prináša, pretože tak či tak si vždy každý jeden telefón dávam do ochranného obalu a keď čierny bol práve skladom, tak práve preto čierny. Čo sa týka teda balenia, tak v balíčku sa nachádza samotný iPhone 16 Pro s operačným systémom iOS 18. Okrem toho sa tu nachádza nabíjací kábel, je to USB-C kábel, chýba klasická koncovka, prostredníctvom ktorej si vlastne dokážete telefón nabíjať cez elektrickú sieť, čiže buď si ju dokúpite, alebo môžete nabíjať tento telefón prostredníctvom USBčka cez počítač, alebo napríklad prostredníctvom powerbanky. Čo sa týka hmotnosti, tak tento nový telefón váži 199 gramov, rozmery sú takmer identické s iPhoneom 15 Pro, necelých 15 cm má na výšku, 7,1 cm na šírku a hrúbka je 8 mm. Čo sa týka tohto telefónu, tak má ešte tenšie rámy ako predchádzajúci model a zároveň väčší displej. Displej má vlastne 6,3 palcov. Samotný rám telefónu je z odolného titánu, takže naozaj by mal odolávať aj nejakým pádom. Ja tento telefón mám zatiaľ len druhý deň a musím hneď na úvod povedať, že trošičku ma, povedala by som tak, že ruší tlačítko, ktoré pribudlo na pravej strane. Je to tlačítko prostredníctvom ktorého sa dostanete jednoducho ku kamere. Je to tzv. Camera Control tlačítko, ktoré ponúka množstvo nastavení, avšak ako hovorím, mňa toto tlačítko trošku vyrušuje, pretože sa nachádza dosť nízko, ale na stranu druhú, keďže toto tlačítko je určené Camera Control na to, aby ste sa rýchlo dostali ku kamere alebo ku foťáku, tak zase je to niečo naviac. Zo štandardných nastavení tejto kamery vlastne treba povedať, že toto tlačítko si aktivujete buď jedným alebo dvojitým stlačením tlačidla. Všetko si už nastavíte vo svojich nastaveniach telefónu. Nevýhodou je to, že vlastne toto tlačítko sa dokáže kameru naštartovať aj pri vypnutom displeji telefónu, čo sa aj mne hneď vlastne včera stalo, že som chcela vytiahnuť telefón z tašky a nejak som to dvakrát stlačila a keď som ho už vytiahla, tak kamera bola zapnutá, takže ako hovorím, že mne príde toto tlačítko trošku tak nešťastne umiestnené, ale tak je to vlastne novinka na tomto telefóne. Čo sa týka tohto nového iPhoneu, tak pri fotografiách pribudol nový ekvalizér. Pri tomto novom iPhone 16 sú prístupné nové štýly, ktoré dokážete využiť pri fotení a takisto aj pri úprave svojich fotiek. Dokážete vlastne fotky upravovať len tie, ktoré ste nafotili priamo v tomto novom iPhone 16, čiže ak si preniesiete svoje staré fotky, tak tie neviete upraviť až vlastne tieto, ktoré sú v tomto telefóne novej generácie. V kamere pribudol aj nový záznam spomaleného videa, ktoré je vlastne rozlíšenie 4K a nová funkcia Mix Audia. Pre niekoho je to zbytočné, ale pre tých, ktorí napríklad natáčajú videá alebo niečo streamujú, tak myslím, že pre nich budú tieto novinky naozaj praktické a určite ich ocenia. Čo sa týka tohto telefónu, tak nový operačný systém iOS 18 je iba pre tento telefón zatiaľ. Automaticky bol teda tento telefón dodávaný s týmto systémom, má množstvo nových funkcií a chráni viac vlastne súkromie užívateľa tohto telefónu. No, čo sa týka rámiku okolo displeja, tak ten je vlastne užší ako pri predchádzajúcej verzii telefónu a zároveň garantujú, že ochranné sklo je lepšie, že je odolnejšie. A takisto ešte rozmýšľam, čo som chcela povedať. Aha, viem, zvuk už nevypínate na ľavej strane tým vrchným tlačítkom, ako bolo predtým, že ste ho
hore-dole vlastne ručne posúvali, ale podržíte tlačítko, ktoré sa nachádza na ľavej strane na samom vrchu, a keď ho podržíte, tak automaticky si vypnete funkciu zvuku. Hlavný fotoaparát má vlastne 48 megapixelov, väčšie rozlíšenie, takisto uhlopríčka fotoaparátu je v tomto novom telefóne lepšia a pribudlo množstvo ďalších funkcií a takisto aj nové režimy pri fotení. No, ja, ako som už spomenula, na každý jeden telefón, ktorý si kúpim, si vždy nalepím tak ochranné sklíčko, ako aj používam zozadu silikónový obal, pretože snažím sa ten telefón aspoň trošku si chrániť, lebo predsa len ľahko sa človeku stane, že telefón nešťastne spadne na zem alebo niečo podobné. Takže ja preto vždy si takto zakúpim hneď aj ochranné sklíčko, aj obal, a telefón od počiatku, ako ho vlastne mám, sa snažím takto si ochrániť. No, čo sa týka ešte kamery, tak mne napríklad vadí to, že vzadu sú tie foťaky také vystúpené, takže trošičku mi to tam tak vadí. Avšak čo musím povedať, to som si hneď včera všimla, to bolo úžasné. Výdrž batérie je oproti napríklad 15-ke naozaj lepšia. Telefón vydrží oveľa dlhšie nabitý, lebo včera, keď mi prišiel, tak samozrejme celý deň som s ním pracovala, zoznamovala som sa s ním, a večer, keď som už sa pozrela, že koľko má batérie, tak som bola milo prekvapená, že stále ešte ukazovalo takmer polovičku batérie. Pritom bežne, keď telefón každý deň používam, tak som zvyknutá na to, že mi batéria naozaj pri plnom používaní vydrží len jeden deň, ale ako vravím, ja ten telefón naplno využívam, takže preto som včera hneď pociťovala ten rozdiel v tej batérii, že keď som sa pozrela, že wow, celý deň bol naozaj telefón používaný a batéria je stále, dá sa povedať úplne, že v super stave. Aj samotný Apple vlastne garantuje, že batéria vydrží zhruba o 20% dlhšie, ako bolo pri predchádzajúcom iPhone 15 Pro. Takže toto je to, čo mňa napríklad veľmi potešilo. Čo sa týka batérie, tak minulý model mal problém s tým, že mnohým sa prehrieval tento telefón, a to už by v tejto novej 16 malo byť odstránené, takže verím, že tento nedostatok naozaj v tomto modeli nikto nebude mať. Ako vravím, ja zatiaľ úplne, že super. Jediná nevýhoda je teda pre mňa, alebo nezvyk, to tlačítko kamery, ktoré pribudlo. Takže toľko pár informácií o novom iPhone. Ak dáte like, potešíte, a odber samozrejme najviac. Ahojte!